Takže čaute, ja som Ulti a dnes sme pri druhej informačke. Viem, že som už dlho neuploadoval nejaké to video z Minecraftu, ale dôvod je taký, že som na to nemal nejak moc času. Takže proste hneď ako budem mať ten čas, tak sa určite uploadnem nové video, tomu môžete veriť. A dúfam, že Minecraft ďalšia časť bude už dnes. Budem sa snažiť, aby tu bola. No ale k tej informačke. Bude o novinkách z mojich let's playov. A to sa týka toho, že by som chcel natáčať ešte ďalších 7 hier. Vážne, ale je to tak. No a teraz vám ich presícam. Takže Minecraft, to už robím. Stalker, ten najnovší. Battlefield Bad Company 2, single aj multiplayer. GTA Samp, potom Armies of Exigo, to je taká, kto nepozná, stratégia, ktorá ide aj cez net a budem to hrávať asi s kamošom. A potom Wolfenstein, ten najstarší, kto to nehrával, proste je to moje detstvo a kto to nehrával, určite sa mu to nebude páčiť, lebo tá grafika, no tá hra už proste oslávila není dávno 20 rokov na svete, takže viete, aká tam bude grafika. No a ešte posledné je Amnézia, alebo teda ak chcete Amnesia. A tu budem natáčať cez webku. Takže budete ma vidieť v celej mojej kráse úplne proste na webke v malom okienku hore vľavo. No. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ak chcete nejakú inú hru, ktorú by bolo možné zohnať, tak mi napíšte určite. Ja sa posnažím. Proste vám chcem vyhovieť čo najviac, takže není problém. No a pomaly už by som sa s vami mohol rozlúčiť, tak sa držte, majte sa, rozmnožujte sa a teším sa na vás v ďalšej časti. Čus čus.